Dobrý deň. Už som zažil všeličo, ale mám slzy v očiach. Som dojatý. Začína sa spomienková rozlúčka s trnavskou i slovenskou futbalovou legendou Vladislavom Kunom. Odznela hymna Spartaka Il Silenzio. A toto slávne trúbkové solo navrhol za hymnu Spartaka, asi viete kto. Áno, Lacko Kuna to bol. Na ihrisko nastúpili hráči všetkých vekových kategórií trnavského Spartaka. V rukách majú biele balovníky, to vidíte, s číslom 9, ktoré nosil na drese celý život práve Lacko Kuna. A v pohári majstrov postúpili do semifinále. V semifinálovej odvete s Ajaxom zvýšil Spartak trojgólový náskok súpera dvoma gólmi Ladislava Kunu. Povestná trnavská vôľa, neunavný pohyb a povzbudzovanie 30 tisíc divákov vyrazili Ajaxu dých. Nikdy predtým a nikdy potom Ajax tak túžovne nečakal na záverečný výst ako v Trnave. Gorsta Kuna! Tak vám hlúšo! Ten bol. Svetlý dúfa, futbol, schopa Kuna! Ete si bol! Svetlý dúfa, von Kuna! Ostávajte, veľký hranko! Thank you.
Fortuna. Oh. Wenn Dopen Fortuna, Alter. Ale to je špatné, Fortuna, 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 ale to je špatné, boli to hráči s takou údočovou, ktorí nedeli, ja si pamätám, že sme prehrávali 3-0 Trenčín, dali sme 2 minúty pred koncom bol na 3-1 a stane rádi kričí, ideme ešte do nich. Čiže bola morálna sila v tom úsobovaní. Preto sa to udržalo aj pohromadne a preto aj boli tie výsledky, ktoré nakoniec boli. Tesne pred koncom bombu Jožka Adamca z Chrajvers v bránke Ajaxu tým prostredným najdlhším prstem vytisol nad brvno. Inak by Ajax odchádza vyradený z Trnavy. Kde ho máme? Miešaný zbor Tirnavia, ktorý by mal zaspívať duchovnú pieseň dirigent Andrej Rapant. Máme? Sa skutočne úprimne chcel zúčastniť aj prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič. Momentálne je však v Česku, v Lovnech, kam ho pozval prezident Václav Klaus a sú tam prezidenti 4 krajín, Česká, Slovenská, Srbská, Chorvátska, majú dôležité jednanie. Tak má pán prezident mimochodom, kedysi aj predseda futbalového dielu Slovana a tiež priateľ Zlatkom Kunom požiadal, aby som prečítal jeho list.
okolí, na Slovensku, v Československu. Páni, ďakujeme vám. Že tak, ako človek hraje futbal, to svojím spôsobom vyjadruje jeho osobnosť. Pre vás mladší, ako si ho ja pamätám, so vstýčenou hlavou, s absolútnym prehľadom po ihrisku, pri 100% kontrole lopty, a ktoré vedel rozdávať naľavo, napravo, pamätám si jeho krásne výskoky, aj ten jeden gól Ajaxu, čo padol do tejto brány. Nádherný výskok, prehľad v hre. Pamätám si jeho taký dlhý krok, ktorým kráčal ako kapitán pri úvode zápasu. Pamätám, akým spôsobom si naplával cez zápas kapitánskú pásku. To sú spomienky, s ktorými žijem 40 rokov, a iste aj moja generácia a tí, čo sú starší. Pri Lackovi Kunovi chcem povedať to podstatné. Áno, bílý andel oblecel. Ale zostal medzi nami a želám Spartaku, aby jeho prístup k hre zostal vo všetkých týchto mladých futbalistov, ich tréneroch, funkcionároch a jeho športový a gentlemanský prístup, aby sme mali na pamäti aj my, diváci. Lacko Kuna, čest tvojej pamiatke. Ďakujem. Slová a názory boli vždy rešpektované. Do futbalového neba odišiel za ďalším trnavským velikánom Antonom Malachovským. Navždy ostane v našich srdciach a historickej pamäti trnavského, slovenského, československého, európskeho a svetového futbalu. Slovenský futbalový zväz si ho bude naveky ctiť a pripomínať futbalovú a ľudskú legendu, ktorá písala dejiny a bude mať veľmi dôstojné miesto
v sieni slávy, ktorú Slovenský futbalový zväz pripravuje a onedlho bude realitou. Miesto dobrých andelov, Good Angels. Ale vy ste stále naši, slovenskí bílí andelé. Lacko je už tam, medzi nimi. A určite má aj krídla, tak ako ich mal na ihrisku. Tak ho pozdravme tým, čo tak rád počúval. Trava do neho! Zo svadby svojho brata, ale poprosil by som dekana farnosti Trnava Modranka a duchovného Spartaka Lojzka Lackoviča, aby sa pomodlil spolu s nami. Máme ho tu. Tenis, tak moji miništranti
hrali a identifikovali sa za nejakých slávnych tenistov. Jeden hovorí, ja som Ivan Lendl, druhý hovorí, ja som John McEnroe, tretí nevedel, že kto hovorí, ja som Hana Mandlíková. Vtedy bola Hana Mandlíková. Bolo to krásne povedané a ďakujem pánu primátorovi za tie krásne slova, že naozaj aj ľudia v dnešnej doby sa radi identifikujú, stotožňujú za slávne postavy. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravás, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Nech odpočívajú v pokoji. Amen. Jeho duša a duše všetkých verných zosnulých pre milosrdenstvo Božie, nech odpočívaj v pokoji. Ani by ste neverili, si rád zaspieval, vedia spievať, aj keď sa nestal. Spieval Slovensk. Ty sa našiel, zradíš ťa, s požehnaním. Odtám sem, neštici, z nenadá. Goblohe, biele holubice, ako pozdrav.
Ďakujem. A zvláčený za ním veľká náčka futbolová vodka a Kristo, Kristo Kolónov číslo 9. Číslo 9, ktorý vždy vždyčko, nebude mať stará veľačka. Vás, Kúra! Vás, Kúra! Vás,